Ecco, fuori a Coupon, capitano. Kamo vezieš? Domov? Kam dám? Sa teším, čo mi Polinka navarila na obed, no a keby si bol tak trošku rýchlejší, tak to by nám pomohlo. Ďakujem. Ženia, až to dobroho dnes variť Polinka, no. Joj, no tak borčne. Ty počúvaj, a kde je dráv? Prekomandovali ho. Čo? Do terénu, na hliadku. Ani sa ňa radšej nezvedú, čomu. O mesiac ti končí pás, tak si ho nezabudne vymeniť. Nezabudnem, ďakujem. Ďaká. Hej, moment. A teraz tvoje doklady. Ale Julo, prečo na to nevidíš, že ja som ja? Vidím. Takže doklady. Čo sa tu deje? Julo sa baviť na letiskovú kontrolu. A doraz ich pišle na skéner, si náhodou nepašujú v hudzici granát. To je čudné, to je... Vieš, čo by ma zaujímalo? Ako si sa dostal do šengenského priestoru bez pasu? Tak jak bez pasu? Ja som sa dostal s pasom, len on asi omylom ostal v aute a Polinka ho zobrala domov. No, tak to máme malý problém. No tak, Julo. Čo? Ženia sa pohádal doma so ženou. Nechala ho bez dokladov. Tak čo má chudák robiť? A však nemusíš to tak všetkým tu vytarať. No. Ženia, ty čo, povádil sa s Polinou? Tu mám že nič vážnoho. Nie, ale noho. No. Moment. Netvrdil si náhodou pred chvíľou, že sa ponáhľaš domov? Hej. K žene? Hej. Na obed? Hej. Odkiaľ vieš, že varí boršť, keď ste pohádaní? Julo, mal by si ho pustiť. Čo nevidí, že majú manželskú krízu? Vieš, čo vidím ja? Občana Ukrajiny na slovenskom území, bez dokladu totožnosti. Zavolaj si niekomu. Nech ti ho prinesú, ja ťa pustím. Hej! Áno, hej! Ano. Aj zavolám! Choď! Hej, pôjdem, no. Vidíš, ženio, s ním sa nedá, Však tu... Videla jsi? Videla jsi toto? Teď videla? Dobrý hovoriť. Na hranici treba zavesti poriadku. Posmoť. Dneska pustíš jednoho a zavtra budú chotiť tých všetké perejty čerez hranicu bez dokladu.